Aj 3. novembra sme pre vás pripravili najnovšie správy po slovensky. Vitajte. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 55-ročného VD kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu závažného zločinu proti bezpečnosti vo verejnej doprave a ohrozovania verejnej dopravy. Je obvinený z toho, že včera večer v Starých Bánovciach šoféroval auto kombi a na označenom prechode prechodcov zrazil 57-ročného muža, ktorý na následky zranení na mieste zomrel. Na miesto nehody okrem polície vyšiel aj príslušný prokurátor, ktorý zisťovali príčiny tohto nešťastia. VD bol zadržaný na 48 hodín a spolu s trestným oznámením bude predvedený pred súd. Premiérka Anna Brnabičová dnes pricestovala do Číny, kde má na programe stretnutie s čínskym premiérom Li Qiangom v Šanghaji a s prezidentom Xi Jinpingom v Pekingu. Hovoriť budú o politických a ekonomických témach. Počas ďalších 4 dní čakajú na premiérku početné stretnutia s predstaviteľmi čínskych spoločností. V nedeľu sa zúčastní na otváraní čínskeho medzinárodného importného veľtrhu Import Expo, ktorý potrvá do 10. novembra a na ktorom budú prítomní aj srbské spoločnosti, ktorých účasť organizovali Hospodárska komora Srbska a Rozvojová agentúra Srbska. Predstavených tu bude vyše 400 nových technológií, výrobkov a služieb. Podľa Brnabičovej je táto návšteva veľmi dôležitá, lebo už o pár týždňov sa medzi Srbskom a Čínou bude podpisovať dohoda o voľnom obchode, ktorá by mala vstúpiť do platnosti od budúceho roka. Dnes je druhý deň predvolebnej kampane v Srbsku. Od včera politické strany odovzdávajú svoje volebné listiny na parlamentné a lokálne voľby. Republiková volebná komisia je od včera otvorená a prijíma tieto listiny, ktoré sa môžu podávať do 26. novembra, respektíve koniec je 20 dní pred konaním volieb. Mimoriadne parlamentné voľby sú vypísané na 17. decembra. V rovnaký deň sa budú konať aj lokálne voľby v 65 mestách a obciach. Aby volebná listina mohla byť zaregistrovaná, je potrebné získať od občanov 10 000 overených podpisov, ktorí podporujú túto listinu, a pre menšinové strany je postačujúcich 5 000 podpisov. Na lokálnej úrovni volieb je potrebných na podporu volebnej listiny od 200 do 3 000 podpisov občanov. Ostaneme ešte pri voľbách. Obecná správa obce Stará Pazova oznamuje, že pre občanov je k dispozícii na nahliadnutie zoznam voličov pre územie obce Stará Pazova. Občania môžu nahliadnúť do zoznamu voličov v budove obecnej správy na ulici Svetosávska 11 v kancelárii číslo 47 na 2. poschodí. Nahliadnutie a zmeny v zozname je možné urobiť každý pracovný deň od 8. do 15. hodiny do 1. decembra, kedy bude zoznam voličov uzavretý. Nahliadnutie je možné urobiť aj elektronicky na webovej stránke Ministerstva štátnej správy a lokálnej samosprávy upit.posebanbiračkyspisak.gov.rs. Treba však zadať rodné číslo a číslo občianskeho preukazu. Na portáli e-úprava je zriadená nová služba, možnosť elektronicky požiadať o zápis zmeny opravy vo voličskom zozname. Aj tu je posledný termín 1. december do polnoci. Občania, ktorí vo voľbách 17. decembra budú hlasovať z miesta prechodného bydliska, môžu odovzdať žiadosť o tom do 25. novembra do polnoci. Nové Bánovce, Staré Bánovce, Belegiš a Surduk predstavujú v staropazovskej obci spojené územie popri Dunaji, kde žije okolo 15 000 občanov. Doteraz, keď bolo v noci treba, v akutných prípadoch museli cestovať 8 kilometrov do Starej Pazovy na pohotovosť. Odnes je to však minulosť, pretože dnes sa v Starých Bánovciach otvorila stanica záchrannej pohotovosti. Pri tej príležitosti bol prítomný aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič a tiež riaditeľka Domu zdravia Stará Pazova doktorka Svetlana Dudičová. Táto služba prvej pomoci bude obyvateľom k dispozícii počas pracovných dní od 19. do 7. rána a v nedeľu 24 hodín. Týmto ústretovým krokom viac nebudú služby rýchlej pomoci v Starej a Novej Pazove zaťažené, lebo doteraz mali na starosti všetky
časti Staropazovskej obce. Nová stanica je vybavená najmodernejším vybavením aj vozovým parkom, čo umožňuje záchrannému tímu, aby poskytli prvú pomoc priamo tu na mieste a tiež môžu pacienta aj transportovať. Na tejto stanici budú pôsobiť traja lekári, technici a šoféri. Elektrodistribúcia oznamuje verejnosti, že v pondelok 6. novembra sa plánuje odstávka elektrickej energie v Starej Pazove v čase od 8.30 do 14. hodiny a týka sa to ulic Svetosávska, Párna strana od čísla 60 do konca ulice, Jána Sýkoru od čísla 1 a 2 po číslo 67 a 74 a Partizánska ulica od čísla 1 a 2 po ulicu Jána Sýkoru. Materská škola Poletarac v Starej Pazove oslavuje 50 rokov od vzniku a pri tej príležitosti sa v utorok 7. novembra bude konať veľká slávnostná akadémia. Jubileum sa oslávi v priestoroch divadelnej sály od 17. hodiny. Prítomní si najprv pozrú krátky film, ktorý mapuje 50 rokov tejto inštitúcie a najstarší predškoláci so zamestnancami zaspievajú hymnu. Okrem kultúrneho programu sa toto jubileum zaznamenáva aj inými aktivitami, napríklad výstavou fotografií rodičov ako spomienok na najkrajšie škôlkárske časy, návšteva dôchodcov, sadenie stromčekov a podobne. Včera sa v priestoroch Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade stretli vychovávateľky a profesorky slovenského jazyka s prvkami národnej kultúry v predškolských inštitúciách a stredných školách, kde sa slovenčina vyučuje ako alternatívny a fakultatívny predmet a podpísali zmluvu o vykonávaní prác v tejto oblasti. Hodiny slovenského jazyka budú pre deti v skupinách so srbskou vyučovacou rečou prebiehať v Novom Sade, Bačskej Palanke, Čelareve, Slankamenských Vinohradoch, Bielom Blate, Erdevíku, Ľube, Binguli, Šíde, v Kovačici a v Starej Pazove, u nás v Pazove na všetkých troch stredných školách a v Novom Sade z nášho prostredia bola prítomná profesorka slovenčiny Vladislava Havranová. Tieto hodiny sú podporované zo strany Národnostnej rady. Predsednička Národnostnej rady Dušanka Petráková pri tej príležitosti odovzdala učiteľkám hračky a didaktické pomôcky, rozprávkové knihy, pracovné zošity, interaktívne knihy zo Slovenska. Učebné pomôcky finančne podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Pozvánka na pondelkové podujatia v Starej Pazove. V kine sa v pondelok 6. novembra budú premietať dva filmy. O 18. hodine titul pre deti Drevná myšológia, ide o 95-minútovú francúzsku animovanú komédiu. O 20. si na svoje prídu milovníci hororu, premietať sa bude 110-minútový americký titul 5 nočiek od Freddia. Vstupné do kina je 350 dinárov. Rovnako v pondelok o 19. hodine sa v galérii Miry Brdkovej bude otvárať výstava Vladimíra Blajťa, Vstup je voľný. Upozorňujeme, že v Starej Pazove sa filmy budú v rámci kina premietať len v pondelok. V utorok je v sále iný program. Od 17. hodiny sa tu bude konať slávnostná akadémia pri príležitosti 50. výročia založenia Materskej školy Poletarac. Víkend a futbal v 13. kole srbskej ligy skupina Juh. V sobotu o 13. hodine jednota zo Starej Pazovy v Bečeji si zahrá s klubom Bečej 1918. Podunavac z Belegiša v Bačkej Palanke sa stretne s OFK Bačka. V nedeľu o Mladinac v Nových Bánovciach privíta Hajduk 1912 z Kuly. Zápas začína o 11. 13. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. V sobotu o 13. radničky v Novej Pazove si zahrá s klubom TFK z Temerína. Jadrans Golubiniec hosťuje v Beške, kde sa stretne s Hajdukom. V nedeľu o 10. v Novom Sade bude hrať Dunaj zo Starých Bánoviec proti Indexu. Sriemska liga v nedeľu o 13. Sremac z Vojky hrá v Nočajskom Salaši proti Budúcnosti. Ešte 8. kolo prvej ligy pre ženy v nedeľu o 13. na štadióne v Starých Bánovciach ŽFK Prave dámy sa stretnú s klubom Heroj Polet z Jajiniec.
Aké bude počasie cez víkend? Sobota polooblačno, prevaha oblakov, slnka pomenej, teploty od 7 až do 17 stupňov. Vietor do obeda slabúčky zo severu, po obede mierny zo západu. Nedeľa oblačno, do obeda len možný slabúčky dážď, podvečer sa riadne rozprší, ale bude o pár stupňov teplejšie od 8 až do 22. Silnejší vietor pocítime najmä z juhozápadnej strany. A ešte oslávenci v týchto dňoch vo Vojvodine dnes oslavujú Ida a Elizabeta, zajtra hostimila, v nedeľu Imrich. A tieto mená boli posledným bodom dnešných správ. Želáme príjemný víkend.